Neoddeliteľnou súčasťou prípadla sú hydraulické hadice. Čo ale, ak dojde ich poškodeniu? Výška straty času a straty vašich peňazí závisí od koncepcie usporiadania hydraulických hadíc u jednotlivých značiek. Volám sa Martin Krajňák, som obchodný zástupca firmy Norwit Slovakia a v dnešnej časti si povieme, ako to má urobené Kubota. V Kubotách sú hydraulické hadice pojazdu vedené priamo v podvozku. Pri väčšine modelov Kubota sú ostatné hadice vedené priamo vo výložníku, čím zásadne eliminujeme riziko poškodenia a zároveň zlepšujeme výhľad z kabíny. Jedna z ďalších výhod sú krátke delené hadice, ktorými ovládame radlicu. Čo všetko tieto výhody znamenajú v praxi? Je to hlavne úspora času prestoja vďaka jednoduchosti servisného zásahu a tým pádom ušetrenia nemalé čiastky peňazí. Ďalším charakteristickým znakom, ktorý vám vie ušetriť peniaze, je zapúzdrenie všetkých otočných čapov a čapov kozlíka. Pre porovnanie, pri tomto technickom riešení vieme ušetriť až 90 centov na motohodinu. Ale pozor, pri používaní hydraulického kladiva v rozsahu až 80% sa servisný interval hydraulického oleja skracuje až 5-násobne. Ak chceme zabezpečiť maximálnu životnosť čapov, je potrebné ich pravidelne premazať. Pre väčšie pohodlie strojníka firma Norwit ponúka centrálne mazanie. Ak máte ďalšie otázky, poprípade ak si chcete požičať alebo vyskúšať náš stroj, neváhajte kontaktovať obchodného zástupcu firmy Norwit Slovakia.